Lekcia o banánoch číslo 1. Takto vyzerá zrelý banán. Lekcia o banánoch číslo 2. Banán je zrelý vtedy, keď sa otvorí sám. Chce byť zjedený. Skoro sám. Banány sú zaujímavé tým, že čím teplejšie je, tým rýchlejšie dozrejú, preto v týchto teplých letných mesiacoch treba dávať pozor a stráviť si ich, aby neprezreli moc rýchlo. Banánový typ číslo 3. Ak máte tak veľa zrelých banánov ako ja a nestíhate ich zjesť, bolo by škoda, keby zhnili. Takže ich kľudne stačí ošúpať a dať do mrazničky alebo do chladničky. Keď už sa ti tvoje zlaté rastlinné klobásy nezmestia sem, týmto spôsobom, tak ich môžeš nechať v čupke a dať ich takto. Ľudia. Posledný týždeň koloval našej firme mail, že cez víkend sa bude čistiť chladnička. Pozrite, čo spravím. Fucking nothing. Jediné, kto to prežili, sú moje ošpané banány. What the fuck? Tam bolo asi 25 banánov. Čo teraz? Tak neznášam, keď p***u ľudí o jedno. Je, dobre, je p***. Som to dostal do seba von. Teraz si ukážem, ako sa porcie melón.